Áno, partner LKQ je veľmi rád, že ti mohol urobiť radosť. Sme rádi, že si tu spolu s nami. Čo ti poviem, že sú tu pekné rýchlosky. Tu sme už minimálne 4. krát, takže sa nám Poprad páči. A uvidíme dneska večer, jak to odštartujeme. Čo povieš na ten mestský okruh v opačnom smere? Ty si to ešte takto nešiel. No, mestský okruh opačným smerom som nešiel, zatiaľ sa mi to páči a uvidíme večer, keď dokončíme, že jak bude. Ďalšia pohrávka 101.